Dobrý večer, moje meno je Jožko Danác a sledujete Spade Poker TV. Práve sa nachádzame v Concord Card Clube v Bratislave, kde sa odohráva ďalšie pokračovanie série Hennessy Poker Cup, na ktoré prijali pozvanie rapper Strapo a dievčatá z kalendáru copy.sk. Už o malý moment vyspovedáme každého, alebo jedného, alebo všetkých naraz. Rapper, ktorý neprezleče sveter, rýmy rýchle ako veter, merá svoj meter, centimeter, milimeter, decimeter. Chalan vie, čo robí. Strapo, ahoj, zdravím ťa. Zdravím ťa. Jak sa máš? Ja sa mám veľmi dobre. Ty, ako sa cítiš zatiaľ? So far? Ja sa cítim zatiaľ super. Zatiaľ pôvodne. Neprehral som ešte zatiaľ nič, takže... Ešte si nenastúpil? Alebo ako zatiaľ len škola? Ešte som škola neprehral. Hej, školu som vypadol prvý, takže asi talent rodený, takže... Máš to sebe, výborné. A za pár minút, za pár okamžikov nastúpiš na stôl, ktorý ti bude vybraný. Akú taktiku zvolíš dnešný večer? Ja som vždycky hrával, keď som hrával, tak som to hral na takého ožratého Texasana, vieš, s klobukom, že strašne... Veci. To sú tie najväčšie taktiky. Nikto neverí tomu, že niečo máš, ideš all in a zrazu bum, vyhraješ. Ale dneska to dám asi skôr na takého toho zláknutého školáka, kockača, čo nič nebude dávať, všetko bude foldovať a bude sa snažiť teda... Čiže budeš hrať tight, budeš úplne. Ako sa cítiš na začiatku tohto turnaja? Tréma, nervozita? Ne, v pohode. Nepotíš sa? Ne. Potí sa tu niekto? Nikto sa potí viacej tu pistol? Dealer. Nepotí sa nikto zatiaľ. Rezni ho na 3000. Ver mi. Ona je nac. A ja som ešte danac. To je, že danac. Moje priezvisko, takže to neojebeš. No ver. Skoro som vypadol prvú hru, lebo ma tu pokrstili ohňom na stole hneď, ale nakoniec to dopadlo dobre. Išiel som kvíny do SO7. Ja som, išiel som dvomi kvínami proti SO7, na stole nebolo v podstate nič a mal som šťastie, mal som veľké šťastie. Tak určite, máš šťastie v kartách, nešťastie v láske, to je normálna klasika. Ne, ja mám šťastie v láske a v kartách práveže. Ja som anomália vesmírna. Kľúčku pár slov takto od stola. Tu táto krásna, nechcel som ale vás, nehnevajte sa. Vy ste na mňa. Ne, vy, prečo? Ale ne, každopádne obidvaja. Jak je to možné, čo na to hovoríte z pozície skúseného hráča, že slečna má toľko čípol a možno je na stole, keď teda dobre počítam, nejakých 10 minút ani nie? Hrála všechny hry, ktoré sa rozdali zatím a všechny vyhrála. No, teď vyhrála jednu hodne veľkou, všechny tady překvapila, měla dvě esa. A to má... Šťastie? Šťastie, alebo to je skills podľa vás? Tak skills asi ne, ale určite. Když tady tá hra tak vypadala, no, neviem. Ale v každém případě jako štěstí začátečníka, třeba jí to začne bavit. Na pokrový turnaj s názvom Hennessy Poker Cup s bájinom 18 eur a garanciou 2000 si opäť našlo cestu množstvo hráčov. A nešlo iba o poker, ale najmä o dobrú zábavu v príjemnom prostredí. No napriek tomu na víťaza čakalo okrem finančnej výhry a fľaše Hennessy prestížne miesto na stene slávy. Víťaz tohto turnaja, ako aj najbližší štyria hráči, ktorým sa podarí zvíťaziť v nasledujúcich turnajoch tejto série, majú navyše zabezpečený exkluzívny odvoz limuzínov do Viedne na turnaj, ktorý sa odohrá začiatkom apríla. Je tu záver Hennessy Poker Cupu dnešného. Bola tu fantastická atmosféra, vynikajúci ľudia a výborná nálada medzi všetkými. Každé dva týždne sa tento úžasný turnaj bude opakovať a radi vás tu všetkých uvidíme. Sledujte nás na facebookových a youtubeových stránkach Spade Poker TV.